Neviem, nakoľko je známe, že preklad Ekumenickej Biblie do slovenčiny má už svoje dejiny a že ten prvý pokus o vyhotovenie dobrého, nového ekumenického prekladu sa začal robiť už v roku 1988. A vtedy sa prvýkrát stretli zástupcovia cirkví slovenských s tou myšlienkou, že by bolo dobre vytvoriť text, ktorý by pokrýval viaceré denominácie, ktorý by nebol zameraný len na jednu konkrétnu denomináciu. A s veľkou odbornosťou, ale v úplne peknom bratskom duchu sme sa pustili do tejto práce a táto práca trvala viac rokov. A prvýkrát vyšiel kompletný ten preklad, to znamená aj stará aj nová zmluva v roku 2007. Ale vtedy pri tej práci som zistil, že je zozbierané dosť veľké množstvo pripomienok. Tieto pripomienky boli od rôznych ľudí, boli od bežných čitateľov Biblie, ale boli aj od ľudí, ktorí pôvodne pracovali na Biblii. Každý preklad písma je vlastne dielom pre určité obdobie a podľa môjho názoru vlastne každá generácia si má písmo preložiť do svojho jazyka, aj keď ide o ten istý jazyk, ale jazyk sa vyvíja, utvára, mení, niečo sa do jazyka pridáva, niečo sa vypúšťa a tak sa nejakým spôsobom zase dostala na pretras otázka, po akej dobe je treba revíziu nového ekumenického prekladu robiť. Tak bolo dohodnuté, že sú to cenné podnety a že by bolo dobre ten text zlepšiť, pokiaľ tie pripomienky sú relevantné. To znamená, každú jednu pripomienku by bolo potrebné posúdiť odborne. No a preto sme oslovili jednotlivé cirkvi s tým, že by mohli nominovať odborníkov do teologických komisí separátne pre novú zmluvu a pre starú zmluvu. No toto sa udialo. Prvýkrát sa stretli títo ľudia v roku 2012, myslím, že to bol september 2012, a tam sa dohodli nejaké pravidlá tej práce. A tak sa zase zostavila skupina, ktorá mohla sa do tejto práce pustiť. Pre mňa je zaujímavé medzi iným aj to, že som mohol byť účastníkom toho prvého prekladu písma do modernej slovenčiny, potom tiež aj prvej revízie tohoto prekladu a nakoniec teraz pri tomto poslednom pokuse o revíziu písma zvlášť nového zákona, že som mohol v tejto práci sa takisto aktivizovať a bol som rád, ak som bol požiadaný, aby som viedol komisiu pre nový zákon. Nie sme autormi, ale je to skôr spolupráce s Bohom živým a potom aj medzi nami ľuďmi, ktorí sa na tom podieľame. Boha nevidíme a predsa s ním komunikujeme o týchto veciach. Ľudí, ktorí na tom spolupracujú, síce vidíme, ale tiež ovplyvňuje ich myslenie, aj skúsenosť, aj vedomosti, ktoré nazbierali za život, aj možno tá odborná stránka. Takže spájajú sa tu obrovské sily a tento projekt tohto nového prekladu alebo opraveného prekladu Svätého písma má za cieľ naozaj priblížiť toto Božie slovo v tej čerstvosti, akú môže ponúknuť obnovený jazyk. Odstránené budú gramatické chyby, aj archaizmy a snažíme sa konzultovať tie najmodernejšie, najnovšie slovenské slovníky, aby to dopadlo čo najlepšie. Ale je to stále proces, čiže nie je to nikdy ukončené a príde čas, keď sa bude musieť znova celý tím ľudí, ktorí na tom teraz pracujú, vrátiť a možno aj nové posily, možno noví ľudia s novými nápadmi, aby sme znova pomohli tomu Božiemu slovu na svet a do uší a do srdc ľudí, aby mu rozumeli. Tak z môjho pohľadu ja som veľmi rád, že
mnohé tie pripomienky boli zapracované, lebo naozaj zlepšili ten text. Neznamená, nechcem povedať, že bol zlý, lebo každý text, každý preklad má svoje slabé miesta a svoje silnejšie stránky. To je bez výnimky, to sa týka každého jedného prekladu, ktorý na Slovensku existuje. Veľmi rád som, čomu sa aj veľmi teším a čo mne chýbalo v starom vydaní Biblie ekumenickej, bolo to, že chýbali krížové odkazy. Tie boli takisto vypracované a sú to tisíce krížových odkazov, ktoré v podstate v tejto chvíli pomáhajú porozumieť textu tým, že pri čítaní textu si môžem nájsť paralelné miesta, ktoré hovoria o podobnom probléme. A to je, myslím si, veľká pomoc. Napríklad veľkú prácu vykonali starozákonná aj novozákonná komisia pri harmonizácii mien, najmä teda starozmluvná komisia. Harmonizácia mien v tom zmysle, že úplne pôvodne pravdepodobne prekladali jednotlivé biblické knihy rôzne prekladatelia a nebol úplne presne stanovený spôsob prepisu mien z hebrejčiny. Až teraz pri tejto revízii vlastne starozmluvná komisia si určila presné pravidlá, podľa ktorých sa budú hebrejské mená prepisovať do slovenčiny a tak sa prešli sa prakticky všetky hebrejské vlastné mená, nie len teda mená osôb, miest, geografické lokácie, ale aj napríklad názvy niektorých mesiacov v kalendári, názvy mincí, ak sú, a podobné názvy. Preto by som povedal, že z časti je to revízia a z časti je to doplnenie tých požiadaviek, ktoré sa kladú, povedzme, na vydávanie písma v dnešnej dobe. Pretože biblická veda je pomerne mladá. Keď sa to tak vezme, z mojich štúdií som zistil, že za posledných 20-30 rokov sa najviac tak rozbehli veci vďaka tomu, že aj bol ekumenický dialóg a už aj pre nás katolíkov tie poznatky od protestantov a zase naopak boli vzácnejšie. Že tu už nebolo súperenie, že kto z koho, ale skôr snaha spolupráce a zisťovanie, že kto sa hlbšie dostane, kto sa ďalej prepracuje, tak tí všetci idú za ním. Ako keby stopy v tom hlbokom snehu, kto už raz urobí, tak tí ďalší nemusia urobiť ponovom, ale naopak pomôžu. Takže táto spolupráca ekumenická má veľa do seba a existuje a premieta sa aj do iných verzií a iných prekladov Svätého písma. To znamená, že chceme mať nielen dobrý text a priniesť možno, že aj materiály, ktoré pomôžu chápaniu textu, napríklad ako sú úvody a krížové odkazy, ale chceme, aby aj Biblia samotná bola prevedená kvalitne, aby bola pekná, aby bola dobrá, aby proste reprezentovala to, že Boh tvorí veci nielen dobré, ale aj pekné. No a táto práca bola kompletne spravená alebo ukončená až v roku 2015. A s Božou pomocou by sme mali mať dostupnú novú ekumenickú Bibliu niekedy v novembri 2015.